Čau. Ty si ale vytrať, ty si ešte ani 5 nedostala. No čo, ja si kvôli tebe nebudem ukaziť známky. Tak dokáže, nie si srába dostať 3 5. No dobré, ale mám podmienku. Za každú 5 dostanem 4 jednotky. A to mám ako dokázať? No keď ja môžem dostať 5, ty môžeš dostať aj jednotku. To je dobrý nápad. Tak dohodnú sa. Dobrý deň, žiaci. Prečo ste sa mi nepostavili? Ja vás dojdu. Dobre, keď sa vám nepáči, dnes píšeme písomku z matematiky. Máte 5 príkladov a máte na ne 1 minútu. A ticho, nebudete si medzi sebou radiť. Koniec. Čo to? Ja som stihol jedno číslo napísať. Bohužiaľ, máš písať rýchlejšie. Nevadí. Máte rýchlejšie písať. Keď sa stíhate rozprávať, tak budete stíhať aj písať. Ja som mal ťahať. Výborne, Šárka, máš jednotku. Výborne, ty si dostala 4, je to pokrok. Ty, Juro, na moje prekvapenie si dostal jednotku, čo je výborné. A ty 4. Koniec vyučovania. Môžem. Ty si ani dohodu nevieš udržať. No a čo, ja si kvôli tvojim stávkam nebudem učiť prieme.